Ahojte všetci, dnes sa nachádzame na strelnici Rebel Zone v Hodkovciach a dnes sme si pre vás pripravili takú malú ukážku a predstavenie zbraní od spoločnosti Grand Power. Dnes tu máme pre vás pripravené konkrétne 3 kusy. Grand Power R15 v kalibri 223, Grand Power R15 v kalibri 300 Blackout a novinku, ktorú Grand Power dalo do predaja tohto roku, Grand Power Arak. Každej zbrani sa budeme troška venovať, povieme si, čo to o nej, aké možnosti sú aj vlastne čo GP ponúka a čo na každej z nich sa nachádza. Začneme Grand Powerom R15 v kalibri 223. Tento konkrétny model je osadený 11-palcovou hlavňou, no Grand Power ponúka aj ďalšie možnosti od 11-palcovej hlavne až po 20-palcovú hlaveň. Takisto sú tu dve možnosti vyhotovenia, a to je plynovka alebo piestik. Každá z týchto možností má svoje plusy, mínusy. Tak skrátke povedané, piestik sa vyznačuje vyššou spoľahlivosťou, no vyššou váhou, zase plynovka. Treba to vraj častejšie a viacej čistiť, viac sa tomu venovať, ale zase váha zbrane je podstatne nižšia. Všetky tieto zbrane GP15 sú hore vybavené po celej dĺžke pikatiny lištov, na ktorú sa dá osadiť či už pek vpredu, kolimátor, optika, magnifer a tak ďalej. Každému strelcovi podľa chuti. Z boku, zo spodu, M-lock, takisto dá sa tam dať nejaká ručka, svetlo a tak ďalej. Zbraň má obojstrannú poistku, vypúšťač zásobníka ako bežná AR-ka na pravej strane, záchyt záveru na doťuknutie z ľavej strane. Takisto AR-ka, všetci to poznáme, modulárna zbraň, dá sa na to navešať čokoľvek, pažba, plastová, dá sa meniť za rôzne typy, Crane, MTR a tak ďalej, každému strelcovi už podľa chuti. Troška bližšie k nej, hmotnosť konkrétne táto tu na okolo 3 kg, vývrt hlavní pri každej jednej 1:8, čo je podľa mňa taký zlatý stred, taký kompromis na zastabilizovanie akéhokoľvek druhu streliva. Všetky R15 sú komorované 223 aj 5,56 na to, čiže zvládne to aj silnejšie strelivo a nie je problém so streľbou. Zásobníky podľa legislatívy 10 ránový, keďže táto je konkrétne 11-palcová, takže je to brané ako, nazvime to pištol, aj keď to nemá logiku. Takže k nej môže ísť aj samozrejme 20-ránový zásobník, ale štandardne vybaviť na to výnimku a proste tak, ako si to tá zbraň žiada, nech je tam ten 30-ránový zásobník a nech to má význam. Takže druhá dnešná dlhá zbraň od GP je opäť Grand Power R15, ale v kalibri 300 Blackout. 11-palcová hlaveň a v podstate pri tomto kalibri tá nejaká dlhšia hlaveň ani nemá absolútne význam. AR-ka je v podstate totožná s tou, ktorú sme si predstavili pred chvíľou. Obojstranná poistka, jednostranná obťahovacia páka, pažba, takisto na tubuse možnosť výmeny za rôznu inú, zhora pikatiny lišta, z boku a zo spodu M-lock pred pažbie, čiže takisto dá sa tu navešať čokoľvek podľa chuti strelca. Kaliber 300 Blackout by mal podľa mňa byť povinný s týmto tu, pretože pri tomto kalibri tam proste človek chce ten tlmič a pri tomto kalibri najkrajšie je počuť a cítiť, čo ten tlmič dokáže. Tento kaliber je podľa mňa fakt, že stvorený na tlmič. Čo si samozrejme predvedieme aj ďalej, keď z toho budeme strieľať. Tretia dnešná krásavica, alebo respektíve krásavec od firmy Grand Power je ich novinka, je to Grand Power Arak. Je to taký, neviem, nazvem to hybrid, alebo kríženec kombinácia AR-10 a zbrane typu AK. Kaliber 7,62x39, kalachový zásobník. Zbraň v podstate v
takomto prevedení, alebo takýto mix týchto dvoch zbraní, čo viem, vyrába iba firma CMMG, americká, kde štartujeme s cenovkou vyše 2,5 tisíc. A potom náš slovenský Gram Power je druhá firma, ktorá to vyrába. Počul som ešte, že vraj to robí aj nejaká izraelská firma, ale názov neviem, či je to pravda, tiež neviem. Viem len o týchto dvoch firmách, CMMG a Gram Power. Cenovka rozhodne o mnoho lepšia pre Gram Power než CMMG. Troška k tejto zbrani. Hmotnosť 3 kg, vyhotovenie, konkrétne táto tu na 11-palcová hlaveň, v ponuke je ešte so 16-palcovou hlavňou. Zbraň obojstranná poistka, obťahovák ako na AR-ke. Zhora Picatinny lišta, zo spodu takisto, na boku predpažby a z jednej z druhej strany M-lock. Takisto v našom prípade osadená kolimátorom. Kľudne napríklad, ja by som tu ešte doplnil Magnifer, pretože s touto zbraňou sa dá fakt strieľať aj na dlhé vzdialenosti. Veľa strelcov je vytýka to, že nemá streleckú pohotovosť, nie je tam zachyt záveru. No nie je proste, veď ani AK to nemá. GPU robilo to, že ich zásobníky pri dostrieľaní zachytia ten záver vzadu, no keď sa zásobník vysunie, záver sa zhodí. Niekto to tejto zbrani vytýka, za mňa je to vecou čisto úrovne strelca a to, ako sa s tým naučí narábať, ako rýchlo to vie prebiť aj bez streleckej pohotovosti. Prevedenie, spracovanie drží sa veľmi dobre. Ja už som z nej strieľal dávnejšie a poviem takto, odkedy som strieľal z tejto zbrane, 58 v rukách nechcem mať. Chcem proste toto. Toľko stručne ku každej jednej z nich. Ak máte nejaké bližšie otázky, určite sa treba obrátiť na podnikovú predajňu Slovenskej Ľupči. Chalani vám tam veľmi radi a ochotne poradia, odpovedia, prípadne aj vysvetlia, čo ako sa dá nakombinovať, aké sú možnosti pri objednaní, kúpe a tak ďalej. A teraz každú jednu si vyskúšame, ako sa z nej strieľa, ako sa správa pri streľbe. Keďže ja strieľam doslova výhradne IDPA, tak aj pri dnešnom teste využijeme IDPA terče. A ukážeme si na nich, čo tie zbrane dokážu, ako sa z nich strieľa. Tak ako som hovoril, slúchadlá tu nie sú potrebné. Najväčší hluk tu narobí záver, ako beha hore dole. Ten výstrel je fakt doslova nič. Takže máme tu záver, zbrane sme si vyskúšali, pocity zo streľby. Ja osobne som spokojný. Za mňa z týchto troch modelov Arak. Ako som vravel, za mňa jedna úžasná zbraň. Nie je o čom rozmýšľať, ak človek zvažuje kaliber 7,62x39, podľa mňa. Takisto 300 Blackout, úžasná vec, ten tlmič. To je proste kaliber, ktorý ten tlmič chce. Na záver by som chcel poďakovať firme DM Arms, ktorá zbrane na tvorbu tohto videa poskytla a zároveň 1. júla by sa mala otvárať v Prešove nová predajňa zbraní. Bude to po podnikovej predajni Slovenskej Ľupči druhá
na Slovensku, druhá predajňa na Slovensku, ktorá bude čisto zameraná len na zbrane značky Gram Power. Ďakujem vám za vašu pozornosť, dúfam, že sa vám video páčilo a dovidenia pri ďalších.